Tento objekt so 64 bytovými jednotkami na sídlisku Vinohrady v Leviciach tu vlastne ešte nemal stáť. Jeho dokončenie plánovali až na apríl budúceho roka. V stavbárskej reči to znamená štvormesačný predstih pre pracovníkov pozemných stavieb Nitra. Teraz sa do objektu nasťahovali remeselníci. Nájomníci dostanú kľúče od bytov už pod stromček. V predstihu buduje kolektív Jozefa Ďurovica a Ladislava Kúdelu aj ďalšie bytovky nového sídliska. Práca chozračotných brigád, v ktorých sú zapojení, a dobrá spolupráca s panelárňou sa odzrkadľujú vo výkonoch. Pravidelne týždenne zmontujú 16 bytových jednotiek. To znamená, že plán plnia na 120%. Takýchto stavbárov môže Leviciam závidieť mnoho miest. Veď od začiatku roka chýba na Slovensku 26 000 bytov. Plán ich výstavby sa plní približne iba na 50%. A to sme už v 3. štvrťroku.